No, vyšiel som z ubytovne a je 5:45 a typická newyorská zápcha. Takže teraz hľadáme potraviny. Budeme hľadať. No a tie boli týmto smerom na 45. ulicu. Teraz sme na 3. Avenue, keď si všimnete, oproti je napísané, už nestihneme prejsť cez prechod. Musíme zase čakať na tak a môžeme ísť, pána naskočil. Tunak naproti som si bol dať ten rezeň, keď si všimnete. Je taká, čo to je, nemecká reštaurácia, tak tam som vychytil bravčový rezeň, takže super, obrovské budovy sú tu ináč, akože, aha, ešte stihneme cez prechod, rýchlo, 1:0. Pam. Zatiaľ nič nejde. Dlhé ulice sú tu. Pam. No, tak to som si bol dať. Ten rezeň. Tunak. A teraz idem nájsť tie potraviny. Takže asi tak.